Takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. A vopred poviem sorry za tie pazvúky, čo sa ozývajú od niekiaľ. Môj brat robí somariny a máme tu unboxing. Takže ako som to stlačil, tak sa mi zdá, že to je niečo gumené. Asi náramky. Pravdepodobne. Dúfam, že to vidno dobre. Tak. Áno, je to náramok. To je prilepené. A je to typilov náramok, no. Tak. Tak to vyzerá. OK. Takže, ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dislike, alebo odber. Napíšte do komentárov niečo, čo by som mohol natočiť, alebo tak. Takže, čaute.